Akože vedel som, že si herec a ojebávač, ale mohol si sa aspoň k tomuto priznať. Nespadol si na hajzli, stretol ťa cestou Dimes a chcel si mu najebať? Nazďo bezďo resťo, dneska som bol na pohovore do novej roboty. Jak on došiel, tak sa dívam a ona rozbaluje XL kondómy, tak sa na ňu kúkam a hovorím jej, že ja ale mám XS, tak nakoniec ma iba fajčila. Maťo Vrieska. To je strašne jeble. Daj sa. Není nafúkaná. Budeme mať asi teda. Napísal som, že fajn, že to znie fajn, čo mi nabídli. Tak budeme mať spoluprácu s Mad Monk. Takže možno konečne uvidím raz v živote Vojtu v skutočnosti. Slavnú osobu, dám si s ním panáka. Takže možno budeme mať Mad Monk. A vraj mi pomôžu aj s fitkom. Že vieš, nejaké mašiny alebo to, čo by som potreboval. Takže celkom cool, tak som rád. To ako išiel odratávať? Ten blázer išiel mňa odratávať? To čo je? Jebe? Tak iba som ležal a ti hovorím, že čo ti jebe, iba mi sa mi to premietlo všetko, že čo sa bude diať za to liečenie a pičoviny, lebo som si tým už prešiel, nie? Takže nám chceš říct, že se s legit šel vychcat jak baba a zlomil si při tom pohybu koleno. Berhu. Tak ty si jiný pán, LULV. No a predstav si ty, kokud, jak som padol na zem, tak vieš, čo bolo najhoršie? Nazdar, pane Kripl. To je halus. To je pravda, že to veľakrát nestáva, že si nájdeš takú dušu podobnú. A vieš, čo je na to najhoršie? Ty ešte v pohode. Ale napríklad ja keď vidím, že mi proste niekto napíše alebo čosi, ako z 99,9% ani ja si nepíšem proste, ale keď už, alebo niečo, a až sa mi to nezdá, že napríklad, že čo to je za človeka, tak normálne hovorím, že kokod, ale že tam je fur riziko, že to je nejaký Peťo z chatu, rozumieš, čo sa mňa robí piču. To sa mi stalo párkrát, že som napísal, že počúvaj, ak ty si nejaký Peťo z chatu, tak ťa zajebem. Jebe, to nebol komár, ale kurva vták nejaký. Však mi to normálne zabilo nejakého vtáka v izbe, ty kokot. To bolo čo za ranu. Hneď prvú pesničku, ani dokonca si ho nepamätám. Zaspal som. A za chvíľku iba proste niekto ma budí. Vieš, ja som ešte nejaká hudba mi išla. Posledná pesnička mi išla, viem, že som prespal celý album. A niekto ma budí. A ja otvorím... Ja som ležal na tej lavičke pred Alpárkom, vieš, tak bezdomovec. Kaktus tričko. A otočil som sa. A že no. A vedľa mňa sanitka a nejaký z Alparku vyjadzovač, alebo manažer, alebo niečo v saku, v rúšku. Že odpadli ste. A že ja dezorientovaný, lebo som stal. Že odpadol som. Ja som nevidel, čo sa deje, ja som bol úplne piči, vieš, a vedľa mňa sanitka, a hovorím, že čo sa deje, ty kokor, vieš. Ja, že odpadol som, že vám zle, hovorím, že neni, že pohode. Takže ste neodpadli, a hovorím, že odpadol som, som normálne netušil, že sa stalo. Tak som si pospal hodinečku pred Alparkom a potom som sa išiel tam poflákať po obchodoch, 40 minút, ty kokor, som tam kráčal z obchodu do obchodu, jak dement. A budeme začiť nájsť, začiť sa novou. Raz za rok je do OBA a aj to si urobil hambu. Však ale vieš, ak som bol rozjebaný, ti hovorím, ja som spal 4 hodiny. 4 hodiny a to teplo, keď mi jebalo na čelo, ty kokos. To fakt si spal na lavičke, no a to som ležal cez tú lavičku. To som si normálne, že lahol, no mňa na chrbáte. Dal som si takú pičovinu pod hlavu len. Mal som sluchátka, telefón som mal iba na sebe položený, okuláre, šiltovku a spal som na hlavičke a jednu nohu som mal pokrčenú. Spal som tam jak kokot. Do večer som aj nechrápal na hlas. Už to vypluj. Počúvaj, mne ujebe koleno. Dostal, alebo že čo to je? Ona, že tramal. Asi hovorím, že a koľko? Ona, že 100 mg. A hovorím, že to je málo. On sa mňa pozrie. Jak málo? Ja hovorím, že málo. Že ja som mal 300 s chalanmi. Sme si dali len tak, vieš, že sme to skúšali.
že ja takisto som ustal v pohode. Pri lolku. A ona úplne sa na mňa kúkala, že čo som za kúkota úplného. Ty piča skurvená! Žumpa vyjebaná, počúvaj. To asi nepôjde takto. Ruky na stôl, čet. V prvom rade. V prvom riešku. Hlavu teraz jakú hlavu? Počkaj, ja ti dám one. Normálne pazuchy. On sa spodí normálne z toho hlava. Plakáš, že budem niekto. 4.7. kokot, nie 4.6. Už voňaš. Už ťa normálne necítim. Jebe ti, ja som vyšiel zo sprchy teraz, ty dement. Choď do pič, ale, ty si, ale po sprche si daj toto. Si jebnú, tak som ti to dal? No to som necítil. Teraz to až cítim. Veď ty si hovoril, že si prvýkrát čukal tiež s nejakou staršou na dôchodku. Jebe ti. Nič také som nemal nikdy. Tebe jebe. Ja som povedal, že ma lanárila jedna s deckom, ale že som to nedal proste, sa nedalo vôbec. A tá mala 35 možno, alebo koľko, alebo 33. A ja som mal vtedy 18, alebo koľko. Ale to bol stres, ako to vôbec, to by som... Fuj. Keď si predstavím, že tam bolo decko, tak to vôbec neexistuje. Nulová šanca. Isto si ju dal? Nie, nedal. Ty kokocká zombia! Priebaná! Extrém. Podľa mňa tieto veci ako introvert a extrovert a tieto rozdeľovanie ľudí je úplná stupidita, pretože sú témy a sú situácie, kedy aj introvert je zhoverčivý a dokáže sa porozprávať s hocikým, keď má dobré prostredie. Takže podľa mňa to je také škatulkovanie ľudí extrémne. Lebo mne to príde, že som introvert a pritom s vami sa viem vyrozprávať dobre a keď som v dobrom, akéby v dobrom týme ľudí, alebo jak to povedať, tak som úplne v kľude a urozprávaný, takže... Takéto škatulkovanie si necháme pre oných, pre Average a spol. Ktorí potrebujú argumenty non-stop a veci. Dívaj sa. Dívaj sa. Tu už som mal onu, infusku. A kajco, že či nečistím trúbky, že či mi nemá pomôcť. To je kokot. Takto som tam lehnil na zemi. To je pičovina. Čo ti jebe? Kontroluje mi tlačík. Koko, no mali by sme si zahrať. Turbo puk, potom zahráme. Turbo puk, potom zahráme. Lebo ho, mali by sme si zahrať. Turbo puk, potom zahráme. Turbo puk, potom zahráme. Lebo ho, mali by sme si zahrať. Pan R. Aspoň pár Eriek si zaslúži, kápo. 14 mesiacov zvieme na skala, kámo, veľké dík. Koko, no mali by sme si zahrať.